Ja som ty a ty si ja, tak zdravím ťa k svojej druhej ja. Medzi nami vzniká dôvera, činy sú bumerang, takže viem, že ak ubližím tebe, ubližím sebe. Ak dneska útočím, zajtra som obeť násilia, zrady alebo klebiet. Po každej akcii príde odpoveď, som poet, tak súcitím s rytmikou a hudbe vždy prispôsobím svoj flow. Je to súhra k posteli so ženskou, som misionár, ona je podobnou a tiež vizionár, lebo viem, čo príde, splyneme